Ďalší druhý Red Bull. Nie, ten zaslúbil Palovi. Kam odišiel ten vysoký chlapec? Odišiel dáš Radovi, dobre. Radok, všetkých vás tu strašne pekne, milo vítam na prednáške, od ktorej niečo čakáte, lebo tá prednáška je reálne o tom, ako sa na YouTube nezarába. Ale až chcete byť slavní youtuberi, prišli ste zle. Prišli ste zle, pretože kto z vás nás pozná ako reálne? Nás. Koho no. Fakt... A, počkaj, väčšina počkaj. Nie. Väčšina nie. Takže my nie sme slavní youtuberi, logicky. Správne. Z tých, čo nás poznáte, kto sleduje aj tie iné veci ako TGčko? Takže tí všetci, čo nás poznajú. Dobre, to je milé. Takže my sme dvaja Magori Díkovia z kanálu Popcast a v podstate toto je naša seba prezentácia. Každopádne... Inak už nie sme dvaja. Už nie sme dvaja, my sme začínali dvaja. Teraz pred mesiacom rado zakývaj. Máme tretieho člena. Kľudne nejakú holku pribereme, ak vie strihať a točiť video. Žutne potrebuje prsia na kanály. Ako, moje ti nestačia? Kozutelé, dobre. Čiže, kto sme, čo sme, no tak v prvom rade toto je úplne zbytočný, takmer nulový informačný snímok, ako je úplne bežné v prípade, keď ja robím prezentáciu. Čo môžeme o sebe povedať po čase pracovných úspechov? Jeffa sme nepostavili. Jeff, ale to nie je na snímku. Jeff Tarantulino. Tak vyprodukovali sme za 2 roky existencie kanál, 2, skoro 3 roky, 256 videí, viac či menej kvalitných, posom, čo sa hlavne tých kvalitnejších. 100 000 pozretí to nie je, že na video, hej, to je na kanál. Áno, celkovo dohromady. Na videu máme tak 200. A tiež ako tak si žijeme na tom československom internete, a keďže chceme aj jesť, tak máme robotu. Normálno. Juraj robí na univerzite, a ja robím na univerzite. Ja tam učím, on robí technika. Ja chodím zapájať VGA, káble do notebookov. Ej, mne, keď potrebujem púšťať prezentáciu ľuďom. A Rado tam teraz píše bakalársku prácu, no. Na tej istej univerzite. No a samozrejme, ono teda hlavne ide o to, že ten kanál, ktorý máme, tak on je tak ako si zárobkovo nečinný, respektíve nepovolil som na tom ani reklamy, lebo 20 centov za 3 roky vážne mi netreba. Nie, ja som to milé pozeral. No sorry. Daj. Existuje totiž taká stránka, že keby ste náhodou chceli naozaj robiť niečo takéto. Existuje stránka, ktorá sa volá Social Blade, ktorá robí takú rýchlu, ľahkú povrchnú analýzu, ktorá zhruba vie odhadnúť, ako ktorý kanál môže byť zárobkovo činný. A nám tam vyšlo, že by sme boli schopní zarobiť... 3 eurá za rok? 7 až 30 eur za rok. Čo by bolo na cenu do súťaže? Na knižku. Tak. Raz za rok, hej. Áno, raz našťastie za rok. To máme ošetrené inak. Pričom YouTube, a to je to, že ja mám kamaráta, ktorý má napríklad kanál o kúzlach s kartami. Proste Magic Miracle sa to volá. A on to povedal, že YouTube ti aj tak tie prachy nepošiel, dokiaľ sa to nenazbiera minimálne 70 eur. Takže za 3 roky by sme dostali. Takže keď sa chcete dostať do bodu, kde my, že hypoteticky máte 3 eurá odložené v Amerike, tak takto na to pôjdete. Presne takýmto spôsobom na to chodte. Ono to začalo tak pred 3 rokmi. Juraj raz prišiel mierne naťatý s krčmi. No my spolu bývame už 4 roky. Mierne, nie 4, 6. 6. A dobre, dosť je toho. A prišiel tak smutne za mňou, že chce niečo robiť. A ja ako človek, ktorý má 6 ročné know-how, ako robiť internetové veci, lebo som bol súčasťou také, vlastne stále som súčasťou takého. Ja im vždy píšem organizátorom, keď tu mám prednášky, že chcem arašiť. A nikdy tu nie je, ale vždy mi ho niekto donesie, to je milé, ďakujem. A pozri, viac, môžeš sa napapať. Ja som chcel jeden. Keď ja budem rozprávať. No. Takže, on mal teda... Ja som mal mikrofón tým, že ja som robil vlastne hernú reláciu, Indian, Česku, hernú, tam som robil video, vlastne si stále ich robím. Je to pozeranejšie, je to väčšie. Takže sa taká teda Juraj za mňa prišiel, že poďme niečo robiť u nás. No lebo čak on mal, robil pre Indiana, ktorý má redakciu skutočnosti v Prahe, tak Marek mal doma všetku techniku, aby mohol svoje príspevky robiť doma u nás. Tak prečo nie? Prišiel som za ním, že poďme niečo robiť. Mne sa v tom čase hrozne páčili podcasty ako také. Fungoval Space Unicorn, na tom malý Jablko mal taký krátky podcast so svojím kamarátom. Mimochodom, na chvíľku ja preuším Space Unicorn, už nefunguje mi stále, áno, takže nejaký úspech tam je, pokračuj. Áno, Space Unicorn už nefunguje. Neviem, či ste to poznali, stránku Space Unicorn ste poznali niektorí? No, a tie podcasty jablkové? Oni to potom zmenili na také divné YouTube videá. Mne sa to páčilo, tak som povedal, spravme niečo také. Ale chcel som si to pôvodne spraviť len na môj blog, lebo som si tedy nadšene písal blog. A napadol ma dobrý nápad. Ja absolútne Star Trek nejak
išiel mimo mňa, nie preto, že by ma to nebavilo, ale proste nikdy som sa o to nejak extrémne nezaujímal. A Marek je strašne absolútny treky, takže napríklad ja sa už teraz o Star Trek nemusím zaujímať, lebo všetko viem, keďže Marek o tom rád rozpráva. A tak sme nahrali náš prvý podcast, ktorý bol, že sme sa rozprávali pol hodinu o tom druhom JJ treku, Star Trek do temna. O tom, čo je najhorší. Áno. Z pohľadu, aj keď má Cumberbatcha, z pohľadu starého trekyho a nejako absolútneho nováčika. No, takže to bolo ešte na Jurajovom pôvodnom kanáli a potom sa povedal, že poďme po asi dvoch odvysaných podcastov. Áno, zistili sme, že 100 ľudí, zhruba 100 ľudí to naozaj baví. Tak prečo to nepokračovať? No a tak sme teda založili nový kanál a vytvorili nový formát, ktorý prišiel tak nejako z toho, že Juraj sa robí vlogy a ja som povedal, že nie. A miesto toho som navrhol, že budeme robiť týždeň Geeka, ktorý dodnes vychádza každý týždeň pondelok. Koľko už bude mať, koľka toto bude časť? 146. časť. Každopádne to znamená, pondelok o 9. bude čas z tohto konu, čo znamená, že ja v nedeľu nespím. Celú nedeľu, z nedele na pondelok budem strihať tento diel, čo bude z celého konu trojdňového a pondelok ráno si to môžete pozrieť u nás, hej. No a keďže my tu teraz hovoríme o tých začiatkoch, tak ja som tu aj dal prvý diel, úplne prvý diel. Áno, to je prvý diel. Fakt, že kto pozná týždeň Geeka ako reláciu? Viete, ako teraz vyzerá, že Marek tam stojí, máme nejaké grafické pozadie, to je také zelené, je tam hudba, toto všetko, komentáre na záver, otázka srandovná na týždeň a tak ďalej a tak ďalej. No, tak toto je prvý až ste nevideli, máte možnosť si pozrieť úplne prvý diel, ktorý sme natáčali v našom mimochodom bol pomerne úspešný na tú vysokoškolskom podnajme. Áno. Až sa to spustí. Dobre, môžeme sa aj takto baviť. Keby ste náhodou nevedeli, týždeň Geeka má v skutočnosti je spravodajská relácia. Robíme správy, doslova správy zo sveta popkultúry. Toto podotýkam je kuchyňa, v ktorej som ja spával toho času. Vítajte pri novom videu z produkcie podcastu. Vidíte chladničku? Každých 7 dní predstavíme najdôležitejšie a najzajímavejšie informácie z vlasti popkultúry. Pokrývať budeme všetkých 5 knihy, filmy, seriály, hry, komiksy a čertomera YouTube. Je ich síce 6, ale to nevadí, ideme na to. No neviem, či to počujete, ale vizuálne... Nemusíte, stojí to za to. ...dospelého Harryho Pottera, peromrity skýtovej, ktorou sme všetci... Tá grafika bola spichnutá za 5 minút, bola robená na výrobu a bola spážná. ...stretneme sa s Harryho krstným synom Teddy Lupinom, ako aj s Viktorom Krumom a viac vám už prezrazám. A ja som mal vtedy strašný drive, kde neviem prečo. ...potrebujete mať účet na Pottermore, ako ešte... Som ma niečo uhodil do pitia. ...link nájdete pod videom. Stefan Amell, herec, ktorý stvárňuje Erova v rovnomennom seriáli na svojom... No čiže v podstate tento formát, ktorý sme vtedy začali, tak on funguje dobre. Samozrejme, vyzerá lepšie, má lepšiu grafiku. Aj sme sa, témy sme nejak troška zúžili, väčšinou to momentálne sú filmové trailery, ale to aj tým, že keď vydávate to každý týždeň, nie každý týždeň sa to dá naplniť niečím pestrým a zaujímavým. Ale v podstate tam pokrývame komiksy, knihy, Sir Ian McKellen postol na svojom Twitteri. Všetko, čo sa týka popkultúry v podstate. A hlavne je to teda veľmi krátky diel, ktorý vám v pondelok vás prevedie tým, čo bolo za posledný týždeň. Ale už sme dostali taký feedback, že mali by sme sa na iným veciam, nie tým hlavným, lebo napríklad, keď je Comic-Con a vyjde hromada trailerov, väčšina tých ľudí už má tie trailery napozerané, my im to len zase len zhrnieme. Ale mimochodom, aký starý je ten diel, to je ešte trailer na Dragon Age Inquisition. Toto ešte ani nevyšiel. A názorný súhlasiť, alebo nesúhlasiť. No, to bolo ešte pred ďaleko pred vydaním. Ďaleko pred vydaním. Ďaleko pred vydaním. Vtedy som ešte nevedel, že túto budem nenávidieť celý čas. Nie, ale ako vážne, s ňou vždy, keď bol rozhovor, že vyhodiť ju z party, ja som tak tou myškou nad tým uvažoval, že ja som ju tak neznášal, ona bola tak otrávna strašne. Toto sme tedy spravili s Polri a posledný krát, že sme povedali, že Miracle of Sun vydalo novú pesničku. Tak to je kanál, ktorý sledujte. To sme potom sme robili dekahity, áno. Jemná s mohutnou viaslastnou harmóniou, ale nebudem tu kecať zbytočne somariny, choďte si to vypočuť sám, link nájdete pod videom. To bolo z nášho prvého tekečka. No, čiže aj takto hrozne sa dá začínať. A v tom duchu pokračovať veselo ďalej. Tam vlastne sa vznikla také veci, ako treba z Liatinový radiátor, keď som natáčal diel u mňa doma a ten Liatinový radiátor bol takto vedľa mňa, hej, takže keď som vlastne v 10. dieli, keď sme začali mať novú grafiku, že sme použili green screen, takže konečne môžeme mať poriadne pozadie a ja som na pozadie dal Liatinový radiátor zase, lebo na ten už boli ľudia zvyknutí.
tiež sme používali treba, že sme potom zakrývali tú skrinu bielým papierom na pečenie. To je low budget, hej. Od druhého dielu sme na seba vyrolovali bielý papier na pečenie a vyzerá to ako normálna biela stena rovná. A za tým bola tá škaredá skriňa, v ktorej niečo plesnelo. Chladničko a podobné veci. No a samozrejme, tá znielka, ktorú tam ale počujete, sa stala, v začiatku sa stala tak legendárnou časom, že ona je dodnes a mal som také už na to, inak to je vec, ktorú ja som na strednej zložil do jedného študentského filmu, čo sme vtedy točili. No Marek tiež točil filmy. No, bohužiaľ. A ona sa stala tak legendárnou, že už som mal také názory, že keby som ja náhodou zmenil znielku, takže bude revolta. Počuj, spravíme taký trip, že poďme ešte lepšie do minulosti, že ak sme sa zoznámili. Dobre, tak nie. To bolo, načítaj to ešte. Nie, Madness.sk. No, prišla nová grafika, prvý spoločníkom, to je prvé video z tohto konu. Tam som ešte mal návrhom s kamaráta so zrkadlovkou, takže to malo celkom pekné zábery. Respektíve, ako... Malo to krajšie zábery ako tie, čo viem urobiť, ja, keď príde na kvalitu, ale... Alebo len tá naša kamera, ktorú používame, má... To je kamera, ktorú som si ja kúpil z poistky pred 6 rokmi a stále verne slúži. Nie tam, tá je odložená. No, toto je grafika, ktorú používame už v súčasnosti stále. A teraz už by sme ju mohli zmeniť. Chystá sa redesign v tejto chvíli. Á, pali. Pali, áno. Áno, pozor. Toto zlično, musím urobiť reklamu, mi namalovala sestra, jej ručne. Áno, som to isté trička, ale nemôžem vidieť. Ja tie trička skrátka vždy chodím prezentovať, ešte mám druhý zo Star Trekov. Ja som bol ešte chudý. Inak, ak si všimnete únavu v mojom hlase, nahrával som to o 3 ráno po návrate z školu. A vtedy som to aj strihal. A to bol ešte Vistro... To bol ešte Vistro... Jak sa volal? Vistropolisa. Áno, ťažká nostalgia pre tých, čo si pamätali Vistropolisa. To bolo... Posledný krát to tuším, tedy bolo Vistropolisa. Áno. Ešte raz bolo. Ja ešte raz bol, áno. U každého Istrakonu patrí cosplaye. Nebolo to inak ani tento rok a po všetkých areáloch výstavy... To je naša spolubývajúca aktuálna momentálne. ...kvalitný kostýmo, po niektorej z nich dokonca aj súťažne. Áno, občas. Áno. ...čo maskou, aj kúpe. Násilujem jej chrbát. To všetko najvšiel s masovým ovládaním. Jeho má radšej. ...cosplaye nechodov jedelo vyhrala skupina. ...cosplaye, ktorá... Ale však on potom robil toho Batmana, on robil aj Terminátora. On máš vyhľadu. Áno, Batman robil až tu, no. Ale to bol skvelý Batman. Tu máme teraz nostalgickú chvíľku na... Tam sme si ešte mysleli, že Mark je v pohode. Tedy ešte bol. Tedy aj ešte bol. Však on je aj teraz, ale takým zvláštnym spôsobom. V pohode, ona všetci ostatní. Tam sme s nimi robili rozhovor, tam sme robili tuším aj rozhovor s Ježím Volkrom Procháckom, s Kamilom Berňáskom, čo napísal Hajzla. A má ten komik, no má na starosti komiksovú skupinu na Facebooku. Tam sme rozhovorovali veľa, tam sme mali najviac rozhovorov. A s režisérom socialistického zombie mordu. To videl socialistický zombie mord. A samozrejme, no, tak ostatní sa povinne pozrieť. To bola inak naša prvá súťaž, on nám potom venoval DVDčko. A to sme dali do súťaže. Juraj bol odvarený, ako vidíte, prvýkrát zažil veľký kon. Nie, tretí. No. Ale konečne s niekým, vždy som chodil sám. Okrem toho sme mali prednášky na tému. Čiže toto bol vlastne náš prvý spoločníkom. Pre mňa to až taká novinka nebola, lebo ja som s bývalou redakciou, my sme tu kedysi v Istropolise mali ešte celý stage, ale robili sme celý dodatočný program predňový. Ale, čože? Indian, áno. My sme vlastne ešte v Istropolise, my sme robili celý prídavný program, celé 3 diskusie. Inak toto je krásna Nitria zastávka autobusová v Nitre pri Lidli, kde sme chodili kupovať žrádlo vždy. No, nám došlo, že ideme z konu a nemáme záver prediel, že musíme to rýchlo natočiť. No, tu sa zmenili veci, že v podstate postupne sa zmenilo to, že už sme nesedili v kresle, začalo sa stávať, pridali sme taký ten obrázok do rohu s náhľadovkou. Prišla retardovaná otázka na koniec dielu, čo znamená, že sme položili, keď vyberiem z mnohých, napríklad na posledy bola otázka, že áno alebo nie. Áno, do komentárov písať odpovede. Prišli v štýle, všetci kradnú. Mne sa najviac páčilo, dali sme, že nech nám ľudia nakreslia vesmírnu loď a pošlu normálne do mailu alebo na Facebooku. Zopár ľudí, áno, Chrisová bola asi najlepšia.
On mal tú burgeráňu. On mal tú burgeráňu, to je pixel artovo spravenú normálne loď, kde mal... Ja som kreslil ten pixel art. Nám to len popisovali a my sme dali... Ty si z toho vyskladal obrázok. Hej, nám dokonca boli také veci, že sme obchod s hovnami. Akú robili, akú by chceli mať prácu na vesmírnej stanici. Ja som tú stanicu potom nakreslil. Máme to stále na Facebooku. A Christa mal obchod s blbosťami, tak som tam dal logo podcastu do toho obchodu a také veci. Čiže ako potom dokonca už teraz máme aj takú vec, že na začiatku dielu je vždy strašné múdro do života. Opäť spomeniem z mnohých napríklad, keby ste postavili stĺpec kníh od zeme až na mesiac, ten stĺpec by vám asi spadol. Alebo podobné múdra. Čiže to sú také tie veci, ktoré potrebujete na to, aby sa ľudia vracali k vám. A oni sa vracajú, hlavne tí istí a žiadny nový, čo je super. No, tak to sa volá, že budovanie komunity. My máme komunitu, ktorá je tak uzavretá, ako si, ale my ich máme radi, oni majú radi nás, takže je to v poriadku. Až na niektorých silene vtipkujúcich komentátorov. No, prišiel nový formát, sme si povedali, že dobre, fajn, máme týždeň geeka, je to super, na ten podcast, čo bol vlastne, sme urobili 4 diely toho, tak no my to nejako zabudlo. My sme pôvodne ten podcast a ja ho strašne rád robím doteraz, občas ho ešte robíme, ale my sme pôvodne chceli ho robiť raz mesačne, týždeň geeka si tešil z toho, že my sme na konci mali takú rubriku, že čo nás zaujalo osobne za ten týždeň, a Marek povedal, že dobre, spravíme to, nebude to vlog, bude to spravodajské, bude to čisto o novinkách a nemusia nás ani zaujať, len nech sú to novinky. Ako ste si všimli, podcast stále ho robíme, už máme koľko dielov? 10, no, 140 podcastu. 10 dielov občasný. 10 dielov. Ale logicky nerobíme to každý mesiac, ale keď sa nám chce, pričom už máme nachystané témy do budúcna, môžete sa tešiť, že keď sa rozhýbeme, tak budeme mať podcast o troch patračoch. Chceli by sme rozoberať nové Star Wars univerzum a Janko Hojšovho kladiváka, keďže sme obaja čítali. No, potom prišli okienka, to je taký formát, ktorý si zobral Ďuri čisto na starosť, pretože on rád pozerá knihy a rád číta komiksy a takto spieva. Rád pozerám knihy. Lebo komiksy aj... Rád pozerám knihy, filmy, si povedal. Filmy v kine, to je... Chápeš? Nechápem, pokračuj. Nevadí. No, lebo filmy aj komiksy majú čo? Majú okienka. Ten názov som vymýšľal strašne dlho. Inak ten názov som väčšinou asi vymýšľal ja. Alebo spolu sme ich vymýšľali, očividne nám nejdú. Mali sme aj obnoho viac a veselších názvov, lebo sme si povedali, že ideme robiť také halušky, ale nakoniec prešli tento, dal som okienka, lebo okienka majú aj komiksy, aj filmy. Toto je prvý diel, to som ja, nejak 2 roky dozadu. Je potichu, daj ho na VLCčku, na počítači už nahodený. Budú to krátke videorecenzie na komiksy a filmy, viete? No vidíš, tam to máš najnižšie. Tam je to najnižšie. No. Aha, fakt. Dobre. Rozprávam tam o čom? O Dracula Untold. O Dracula Untold, čo bol film. No, bol to film, bavil ma, tak som o ňom natočil 5 minút. A druhý diel bol... 3 minúty dokonca. Áno, vtedy si sa vedel ešte zmesiť do 3 minút. Teraz točí okienka o 15 minút, to je dĺžke. Od 10 viac, posledný mali 12. Ale ma baví, sleduje tu niekto okienka? Ty si sa hlási, ako ho zapýtaš. Lebo ja nedostávam na ne spätnú väzbu a ja neviem, čo robím zle, lebo mám pocit, že niečo robím zle, ale neviem povedať čo. Okienka. No, okienka sa veľakrát menili vizuálne, toto bolo točené na bielej stene, potom neskôr sme si vyrobili na intráku, na izbe, na private, stenu s plagátov, kde sa to robilo, a teraz sme, potom sme sa zase sťahovali a už nemáme stenu s plagátov, lebo síce sa presťahovala s nami, ale nezvládla to. Nemáme to kde v izbe nalepiť. A nemáme to kde v izbe nalepiť. A kde to máme nalepiť, tam nie je dobré svetlo, tak to momentálne točím spoza môjho pracovného stola, takže tam mám hromadu. Čo tiež nie je zle, lebo tam má knihy, takže vy zraniteľujete. Presne. A hromadu veci viem dať do pozadia alebo na stôl ako také narážky, ale ešte nikto nepovedal, aha, ty tam máš túto hru. Mám. No. No a potom vlastne začali vznikať aj rôzne bonusy, hlavne z týchto konov rôznych. Rozhovory. Lebo popravde, mňa napríklad osobne viac baví na konoch stretávať sa s ľuďmi a poznávať subkultúru, pričom tá subkultúra má nejakú svoju históriu. To znamená, že tu máme nejakých ľudí, ktorí zakladali trebárs kony, ktorí sú spisovatelia nielen ako Červenák, ale dlhé doby. A napríklad nejak som dúfal, že nás budú sledovať mladší ľudia, a chcel som im predstavať tých ľudí. Tak som navrhol Marko, že nech občas robíme, alebo predstavovať aj menej známych ľudí a nech robíme s nimi rozhovory. Tak tu napríklad predstavujeme jedného veľmi známeho človeka. Ktorý tam dávaš? Viem, že
ale viem, že rozhovory nám niekedy nevyšli. Naše najhoršie video a najviac kritizované bolo rozhovor s Jižím Medekom, tuším. Áno, ale to je oprávnené. To je oprávnené, lebo ja som celú noc, sme boli u Chrisa a Lenky, celú noc som sa hral na PlayStation. No, to je to. A nemal som nič pripravené a dúfal som, že Marek to postriha, aby to vyzeralo, že pripravené a Marekovi sa zase nechcel strihať. No. Nie sme normálni. Toto je jeden z našich rozhovorov inak. Prvýkrát, keď to tu bolo. Čaute, pán Šmagulci. Pozerajte okienka. Toto je Chris. Chris je youtuber. Slavný youtuber. Bordáš nás. S tým Medekom to bolo po ťažké noci. Ja nikto to nezostrel. 10 minút ticho. Keď už ťa tu mám, počuj, ty si hovoril, ty si nás spomínal polskú hmotu pod jedným videom. Povedz nám, čo je to vlastne tá polská hmota a ako sa prejavuje? No, polská hmota je veľmi závažný pojem, pretože Poliaci vymysleli ešte v 90. rokoch takú zaujímavú hmotu, ktorú začali dávať proste do kroviek. A to vznikli vlastne krovky, lebo polská hmota je taká lepkavá, hnusná, mazlavá a proste dokáže s ním urobiť čokoľvek s tou hmotou. Začali krovkami, pretože to brali ako taký nenápadný útok na celú civilizáciu, aby sa proste ľuďom zalepili huby a nemohli rozprávať. No a neskôršie Poliaci zistili, že z toho vedia urobiť nábytok, zbranie, hromadné ničenia a dosť akože si fičia na tom. A má to nejaké ďaleko siahle následky, prepáč aj v rámci hier? No ďaleko siahle následky to má, pretože polská hmota sa začína objavovať aj v hernom priemysle. A začína to byť fakt, že akutné, pretože väčšinou takéto polské hmoty sa objavujú v early access hrách, ktoré ľudia kupujú vo veľkom množstve a ľudia nevedia, prečo to kupujú. A za to môže práve polská hmota. Takže má to nejaké psychotropné účinky pravdepodobne. Tak, aké účinky to má, to už som neskúmal bližšie, ale jednoducho polská hmota už si zarába sama na seba, či už na Steam alebo na rôznych týchto digitálnych sieťach. Ono je to fakt závažná téma, riešiť polskú hmotu takto na verejnosti, lebo nikdy neviete, kde sa môže objaviť a môže vás jednoducho nejakým spôsobom zastihnúť, takže dávajte si pozor na polskú hmotu. Ďakujem ti, Chris, že si nám osvetlil túto problematiku. My sa tomu možno budeme venovať aj ďalej, ak nás polská hmota nikdy nezastihne. A toto je bonusové video z tohto Comic Salonu a dúfame, že to stihneme, to je jedno. Comic Con. To tam strihneme. Comic Con, Bratislava 2015. Klopka Con a Brada Con. Brada Con a Čiapka Con. Čiapka Con. Takže, obaja sme mali ťažkú noc. Ale prisahám, že máme aj seriózne rozhovory. Určite máme aj seriózne ale rozhovory. Ale podotýkam, že ako Chris, tak aj ja sme absolútne nevedeli, čo sa tam odohrá, keď sme začali. Áno, to bola taká improvizácia troška. No, potom tu máme také... Že slepé uličky. Prečo? Ja totiž, nostalgia bol taký pokus. Takto. My sa snažíme, aby to nebolo len stalo o tých správach, to vždy niečím oživiť a vymieňať asi pravidelne grafiku nám príde príliš mainstream, takže furt vymýšľame nové formáty a ako niekoho vykradnúť. Aj ja mám stále nápady na viaceré formáty. Našťastie nevykrádam také tie mainstreamové veci, ale skôr menej mainstreamové, alebo vymýšľame si vlastné. Tvostalgia bol napríklad presne taký formát, ktorý sme si vymysleli vlastný. Neujal sa, lebo sme neboli schopní dokončiť ani prvý diel. Takže ste ho pravdepodobne... Ono je problém, aby sa ho niečo ujalo, keď to nevydáte, hej? To je základné pravidlo. Nápad bol strašne super, že zoberieme starý seriál, najlepšie z 90. rokov, pustíme si jednu časť a natočíme naše reakcie na to. A to malo byť... Totiž, oni tie 90-kové seriály majú také zvláštne čaro, že oni sú vlastne hrozné. Ale aj tak ich máme radi. Áno, a vyberieme si náhodný diel náhodného seriálu a budeme na to reagovať. Nebolo to domyslené, lebo potom sme zistili, že máme asi 45 minút materiálu a zostriať to do 10 minút, aby to malo hlavu a petu, je troška problém. Nedávno som zistil, že robia to niekto na YouTube, nejaké Američania to robia, volá sa to Best of the Worst, kde pozerajú takto zlé filmy, ale oni tam potom o nich debatí a potom späť z toho nastrihajú prípadne nejaké klipy. Povedal som si, že to by mohla byť cesta, tak možno to oživíme a možno nie, až budeme leniví. Každopádne, ako bola to sranda, to sme si vtedy pustili. Tam boli veci ako, že juhoamerická džungla a ihličnaté stromy. Bežne sa to tam stávalo. Mali sme tu časť o Kasanovovi. Hej, časť o Kasanovovi, kde za kachličkou bola tajná páka v kuchyni.
Áno, hľadala Kasa novú knihu, lebo to je veľmi dôležité. V Spicy reštaurácii v kuchyne, kde za poličkami so zavaraninami bola storočná freska, ktorá sa otvorila tým, že stačilo dámu pohľadiť po nahom pozadí. A prišiel na to len ten uchylacký, oni, ktorý hľadal tú knihu. Áno. Lebo on bol jediný, čo komu to napadlo, že o, aká je krásna, klik. Takým polomŕtvým formátom je tak trochu aj vlog, lebo občas natočíme vlog. Čo má byť vyslovene to z toho podcastu, tá rubrika zaujala nás, tak ako som to... Máme ešte jeden ten skúšobný, vieš, ktorý? O vajciach. O vajciach, ten áno. Ešte pustíme. Ten to potom pustíme, ale proste máme aj vlog, ale tiež sa robí veľmi malo, robím vám ho ja, ktorý má byť akože zaujalo nás, len mimo toho. To sa tiež veľmi neujalo, ale keď nájdem vždy niečo dobré, tak to pustím. A teraz povedz o tvojej mŕtvej linke. Moja mŕtva linka je Popton, totiž ja okrem toho, že som tak trochu magor a hrám na klavíri, občas dokonca úspešne, zajtra tu mám koncert, kde budem hrať vlastne herné melódie, takže kto ma zaujím, môže prísť si vypočuť. No aj vlastne ja som robil takto covery s pridanou informačnou hodnotou, že nie len, že som tam urobil cover nejakej skladby, ale pridal som k tomu informácie o skladateľovi, o tej skladbe, nejaké pikošky z toho, čo sa bežne nedozviete. Čiže bolo k tomu veľa výskumu vždy, k tej každej skladbe, okrem toho, že som to musel 2 týždne cvičiť, aby som to veľmi dobre zahral. A spravil som z toho 3 diely, lebo som časovo nestíhal, tak teraz tam hádžem už len tie koncerty, čo natáčam tu. Hej, lebo chceli sme robiť vyslovene pravidelnú reláciu, kde Marek bude hrať pesničky. Tak sa k tomu vrátim, hej, toto sa robí zo serem. Napríklad takto to vyzerá, proste hrá a tam ide text od pesničke. Tuša mám aj zimného. A vyzerá ako páky, mám aj chuť. Želanie. Ani raz sa mi to nepodarilo. Nikto si nič neželal. Nie, ľudia si želali, ja som to nezahral. Ale to je cesta. Keď už som cvičil, tak už som ten štvrtý diel nevydal. Každopádne toto sa plánuje obnoviť práve preto, že coverov máte na internete milión od hráčov lepších ako som ja. Ale tie informácie k tomu málo kedy. Ale Marek je len jeden. A v ňom sú 3 kila, čo? Neviem, menší Marek. Takže tieto informácie dodatočné, ktoré fakto sú hodiny neskôr, kým vôbec niečo vytiahnem, lebo proste je brúzdanie po rozhovoroch a podobné veci, tak tým sa len tak nedostanete. To sú 3-4 stránky, ktoré musí prejsť, aby som sa o tom rozvedel. Čiže vlastne malo to byť skôr také informačné pre tých, ktorého ho zaujíma filmová hudba, alebo herná hudba, alebo podobné veci, tak ho mohol zaujať takýto formát. No, čiže plánujem obnoviť, ak by o to bol záujem. Aj dôstalky možno. To je jeden z tých inteligentných názvov, ako som spomínal, že vymýšľame inteligentné názvy. Dôstalgia ako TV a nostalgia. No a v tejto časti si poviem niečo, ako sa nerobí pravidelný obsah. Ty chodí do hajzlu, nikoho nezaujímaš. Ako sa nerobí pravidelný obsah. Máme jeden formát, ktorý sa volá, že kalendár. Ten kalendár mal byť o tom, že kým Týždeň Geeka informuje o veciach, o ktorých sme sa práve dozvedeli, že tamten povedal, že tamto mu zrazilo mačku a preto ide o tom natočiť film. A John Wick na svete. Ale to som sa inšpiroval spraviť Johna Wicka. No takže kalendár bol ten, ktorý, vďaka ktorému vám nemalo nič uísť. Čiže pozreli ste si to a vedeli ste, že nasledujúce 2 týždne ste presný dátum, že vtedy bude premiéra tohto, vtedy kina. Tohto, vtedy ide táto tento knižka. Komis, ide táto. Áno, lebo ja som mal pocit, že v istom bode dávame priveľa trailerov, mnohé z tých vecí sa nedostanú ani do našich kín. Mnohé veci si aj nezapamätajú ľudia, lebo tieto trailery častokrát vychádzajú aj pol roka dopredu. A rozmýšľal som, že hypoteticky možno niekoho nejaký ten trailer zaujal a je zvedavý, kedy je, tak by sme mali vytvoriť takýto formát, kde o tom budeme upozorňovať. No a tam sa stalo to, že to už ale bolo vec, že my sme to nestíhali. Tak sme hľadali niekoho, kto to bude robiť s nami. Ozval sa nám truhla z jedného kanála, čo nás sledoval. On je inak strašný magor, on je človek, čo si natiera maslo na nohu a podobné veci. Keď ako som sa bavil strašne na jeho videu, ako je z raňajky, keď neviete variť, hej. Teraz, pokiaľ ste zachytili, my im občas robíme reklamu, lebo točia krátke amatérske filmy na YouTube, inak čo my máme veľmi dobré. Radi. My máme radi amatérske filmy, hlavne keď sú dobré a oni robia dobré. Kanál sa volá, tuším, Vilaben Studio.
robia napríklad sériu Clown, ktorá je inšpirovaná Jokerom. Obaja sme si tam zahrali, áno. Obom nás zabili. Mňa ešte nie. Ale aj teba zabili. A ten diel so mňou ešte není dotočený, popravde. Takže ešte není vonku, ale dojde. Nie, v tomto dieli ma ešte nezabijú. Dojde k tomu, že obaja im tam aj za to, že robíme reklamu, hostujeme. A Truhla nám robil ten prvý kalendár. No a v podstate ono to fungovalo fajn. Problém je, že po 6. dieli povedal, že nestíha a na 2 roky sme boli bez kalendára. A nedávno, až ste si náhodou všimli? Čiže v podstate ten kalendár prvý vyzeral nejak... Podotýkam, hej, že to kalendár 6 bol pred 2 rokmi. Kalendár 7 bol pred 2 týždňami. Takže vítam vás pri prvom kalendári, ktorý budem uvádzať ja a budem vás v ňom informovať o všetkom, čo sa udeje v najbližších 2 týždňoch. Zase zvuk? Prvou novinkou v kinách je Ant-Man. Skrátke je to od Marvelu, bude tam superhrdina a ten sa bude zmenšovať. Takže takto je, ako to bolo, no a teraz nedávno, ako som vás spomínali, ďalší bod tejto prezentácie patrí iba českým divákom. Všetci naši predávame pozdrav do kín v Čechách i nám. Minové posly s dobrými nápadmi radi uvítame, ale keďže pracujeme a tak ten čas je obmedzený, tak bolo by fajn, keby si vedeli sami aj to natočiť a zostrihať. Grafiku dodáme a uploadneme, alebo scenár dodáme, to píšem ja. Vítajte pri sledovaní podcast kalendára. Máme malé meškanie, keďže sme chceli začať už po novom roku, ale chceli sme veľa vecí. Moje meno je Radoslav, ale kamoši ma volajú na pivo. A odteraz vám budem touto formou nepríjemná život. Iste všetci viete, že už od dnes, čo je 2. marca 2017, do našich kín opäť vtrhne Wolverine. Reč je o filme Logan, v ktorom sa stretávame s Wolverinom a Profesorom X, tak povediac, na dôchodku. Tam byš sa. Patrika Stavarda uvidíme v týchto rolách posledných. Pozerá ťa 200 ľudí, Rado, chápeš? 200! To by naplnilo... Malé ihrisko. Rovnako v tento deň máte možnosť pozrieť si premiéru filmu Únos od Mariany Čengel-Solčanskej o únose syna prvého prezidenta Slovenskej republiky Michala Kováča. Vo filme si zahrajú napríklad Maroš Kramár, Juraj Hrčka či Milan Mikulčík. Za totality tam boli psychopati, lebo režim, že si volíme sa. Ale aj tak sa dívame na Kramára. Týždeň na to nás čaká King Kong. Teraz si urobil prdel z Danka, to ste videli? Áno, áno. Ľutujem toho herca, čo sa bude učiť vaše repliky. Keďže sme strašne ako veľmi inteligentní, veľmi... To je tak, že my sme počasie zistili, že jedno video týždenne stačí a bolo by super dávať 2 videá týždenne, ale nie vždy sme mali čas, alebo chuť, alebo kreativitu, alebo proste triezvosť na to, aby sme naozaj stvorili niečo inteligentné. A keďže sme veľmi kreatívni, ako povedal Marek, a tak. Veľmi inteligentní, distingovaní a slušne vychovaní vznikajú veci, ale nie, fakt my sme normálni, hej, takže... Ale čo ti neverím, to je podľa prvým dobrodení. Ja mám na papieri, že nie som. Juraj! Juraj! To je strašne normálne. Toto bolo o 3. ráno. Podotýkam, pristúpil ku mne so zapnutou kamerou, ja som nemal páru, čo sa ide diať. Ja som len vravil, že poďme niečo natočiť a zrazu sedí vedľa mňa. Toto bol výsledok. A tuto, v tomto tu vidíte, môžete vidieť trochu niečo do zákulisí a to sú také staršie videá, ktoré sme pri príležitosti 500 používateľov zverejnili, ktoré sme nikdy nemali byť zverejnené. Na YouTube máme možno 833 ľudí, pri 500 sme... Ďalší vlog, takže pri príležitosti 500 odberateľov, čo je proste pre nás veľké číslo a ďakujem vám za to posielam proste. A sleduje nás 200, stále! Odkedy sme mali 200, odkedy nás sleduje 200. Pripravili pre vás dve zatiaľ nezverejnené videá, ktoré sú chabo natočené, lebo točil Marek sám seba. V jednom je náš prvý experimentálny vlog, ktorý nikdy nebol zverejnený a v druhom sa dozviete, ako vlastne vzniká TG-čko. Takže posaďte sa, otvorte si kolu a užite si to. Nazdar všetci, toto je prvý vlog z podcastu, je to som jeho Ďuri, povedz ahoj. Hovorím ahoj. Ďuri chce točiť vlogy a hovorí si, budeme písať scenáre, ale kašľať na to. Každý píše scenáre, robí strašne pripravené vlogy, my na to kašľajme si, robíme vlogy, len po našom. O čom sa budeme rozprávať teraz? O vajíciach. Prečo? Lebo vajícia sú zdravé, ale zároveň sú ťažké na žalúdok, nikde nie ste viac ako 3 na večeru, lebo je to hovacký zlý nápad, ja už som teraz spravil. Čo na to máš? Ale tým sa vysvetľuje, prečo mi je po 5 zle, keď si ich robím na večeru. Výborné, 5 vajíc na večeru. Aj tak, na tanieri to vyzerá tak málo.
A není to vôbec vidieť. No, takže toľko v Revenu vlogu, je to o vajíciach, nie ste vajícia, nepite cibulu, majte sa, čau. Ak by vás niekedy zaujímal náš profesionálny tak, setup, ktorý má normálne profesionálne štúdio, čokoľvek, tak ne, tu naša škola má, tu na dverách je green screen, to znamená obyčajná zelená plachta z postele, ktorú som kúpil strašne, strašne dávno. To si toto dá na postele. Náš úžasný mikrofón, ktorý používam miesto toho veľkého, gigantického mikrofónu, ktorý používam už len na dabovanie, mám ho tu. Hneď je vedľa mojej čítačky, čo je iba obyčajný externý monitor, napojený na notebook, a to je vlastne všetko. Tu ešte je stojan, kde býva kamera, no a vlastne presne z tohto miesta sa natáča Týždeň Geeka. Takže to je len toľko, som chcel povedať takto vám slušne. Pravdepodobne to nevidám, ale to nevadí, majte sa. Toto je Markov fús. Markov fús, prosím pekne. Mám rád svoj fús. Volám ho Alfons. Avenger od dvojky. Ukáž svoj fús. Ja mám také... albinistické fúzy. Dobre, poďme kúpať pukance, lebo sú tam ľudia. Pukance! No, áno, ale nie, my sme vážne normálni. No, nám netajte kameru do rúk. No a tuto je taká jedna vec, že napriek všetkému, čo sme vám teraz povedali, sa v tejto chvíli nachádzame na plagátoch tohto konu ako mediálni partneri. Takže v podstate ono ide o to, že dá sa to napriek tomu, že si poviete, že nemáte čísla, nemáte, lenže... A nemáme zapnutú reklamu, takže nezarábame. Lenže faktom je, že vždy, keď sa robí diel z konu, povedzme, tak to zrazu pozerá 3000 ľudí ako nič. A keďže sme hneď prví, čo to majú hneď v pondelok ráno a je to spravené dobre, bez nejakej zbytočnej skromnosti, je to rýchlo a dobre, to je tá fajn vec. Nevrajím, že je to úžasné, ale to rýchlo a dobre, tak stále to funguje aj ako reklamný kanál celkom dobre. V podstate, ak ste videli teraz reklamu na anime show, túto, čo teraz tú Facebookovú. Je, tú Facebookovú, tak to... To sme robili my. Hlavne Marek. 35 000 pozretí na Facebooku mala tá reklama a tu sme vlastne, to je vlastne všetko z našich záberov z konu, to je môj hlas, čo tam počujete a je to vlastne naša pozvánka originál robená na náš kanál, Robo mi volal, počuj, môže to stiahnuť a dá to aj ako reku jasné, správ to, prečo nie, ja som to na to robil, aby si to mohol použiť v prípade. A nejak zabudol, uvieš, že sme to robili my. No tak ako to video na to nebolo pripravené, ono bolo robené na náš kanál, na tom na 500 pozretí, hej. Ale na Facebooku, ako tá reklama bola aj platená, ale bola aj tá, bola aj prirodzená a tá prirodzená tiež... Prirodzený dosah teraz vyšiel. Prirodzený dosah a platený dosah dohromady mal 35 000 pozretí, čo vôbec nie je zlé. Takže môžeme fungovať možno ako reklamná agentúra, keď ja no. sa na to vykašľam. No, a čiže... Možno. Tú reklamu asi poznáte, tu vám pustím asi ako prvú. A to sú zábery, ktoré sme nazbierali za tie 3 roky, ako sme chodili na tento kon. Pozývame vás na Game Expo a Anime Show 2017. Najväčší slovenský festival. Je tam asi dva zábery, aj virtuálny. Sci-fi, fantasy, hororu a všetkého popkultúrneho, po čom srdce geeka prahne. Poďte sa s nami zabaviť do bratislavského Domu kultúry Ružinov cez víkend 24. až 26. marca a pokochajte sa s plnými cosplaymi, vyskúšajte si staré arkády, pozrite nové filmy, alebo si vypočujte zaujímavé pretážky, alebo sa skrátka na to všetko vykašlite a príďte sa iba zabaviť s ľudmi, ktorí budú rozumieť reči vášho kmeňa. Teda hlavne Marek, no ale... Zväčša. Nezabudnite 24. až 26. marca v DK Ružinov v Bratislave. Naša redakcia tam bude určite. Čož, čiže takto, no a pretože... Ale sa nám občas stáva, že tie reklamných videí robíme viac, väčšinou za nami prídu ľudia, akože oni, my nemáme, my im to vždy vravíme, že máme malé publikum, ale máme tak špeciálne zamerané, tak občas prídu, že nám buď venujú niečo do súťaže, a aby sa spravila reklamu, naposledy sme tak do súťaže dostali od knihu od Ikaru, knihu Dym, s tým, že poprosili, že zároveň aj ja mám kde si napísať recenziu, ja som ju napísal, potom o tom spravíme súťaž a tým sa spravila aj reklama knihe pre to publikum. Čiže vlastne v podstate sa dostaneme k tomu, že my síce na tom YouTube nezarábame, nie sme slavní youtuberi, ja to som inak nenávidím osobne, čiže ja som tomu rád. Mne je úplne ukradnuté. Ale v rámci toho, aká je cieľová skupina, a v rámci toho, čo treba dosiahnuť, tak v podstate sa to dá považovať za úspech, lebo ľudia, ktorí o tom majú vedieť, o tom vedia. Áno.
prípadne im vieme osloviť a poslať im, že toto sme natáčali. Je aj niektoré aj okienka, niektoré recenzie tých komiksov tiež presne takto boli robené, že dostanem komiks, tým ho zároveň spropagujem a mám komiks zadarmo, čo je super deal. Takže... A pretože vlastne robíme aj, sme raz robili reklamu aj sebe, kde vlastne uvidíte aj viacero známych osobností, ktoré už s nami interagujú občas ale... relatívne aj tak, že ako... Že nás aj pozdravia. Aj sa mi pozdravia, že sa k nám priznajú normálne, že to je... Tak sme robili si sebe samým reklamu, ale nejak nemalo veľký dosah, malo ľudí sledovali. Som Ďuro Červenák a sledujete podcast. Popcast vám už 2 roky prináša pravidelnú porciu zábavy a informácií z oblasti popkultúry. Každý pondelok ráno sa môžete tešiť na týždeň Geeka, ktorý vás v rýchlosti prevedie tým najdôležitejším z uplynulého týždňa. Či je sviatok alebo sú prázdniny, týždeň Geeka vyjde, aj keby sekery padali. Ak ste zameraní skôr na filmy či komiksy, Ďuri analyzuje v okienkách. No a ak si chcete len tak otvoriť pivo a potomiť sa dohovoreného slova, je tu pre vás originálny podcast, kde iba tak kecáme na rôzne témy. Alebo si zapnite občasný popton a započúvajte sa na vedných doherov známych popkultúrnych melódií. Do pozrieť počítajte bonusy v podobe rozhovorov so známymi i menej známymi osobnostiami československej popkultúrnej scény, vtipných videí, podrobných exkluzívnych reportáží z českých a slovenských konov, či len takých bežných kíkovín. Ak ste nás doteraz nepoznali, pridajte sa k nám a určite v tom nebudete sami. 10 z 10 korov odporúča podcast. Sledujte podcast, a nie Mizukiho. Steampunk Ježi zdraví z anime show. Sledujete podcast? Sledujte podcast. Ahojte, ja som Monika. Na koho? A milujem anime, milujem fantasy a určite sa to znamená. Ja to znamená štýl Slovákov. Vždy historiou podcast. Ona o tom píše knihy, tak si to znamená. Vždy radili VX Racer. Áno, mali sme pôjne, tuším o seriálo. Taký, pozerajte ten podcast. Pečivo chleba a štyri rohlíky. A to je trúhla, nie? Áno. Tak ste to počuli. Sledujte podcast. Určite to neolutujete. No a samozrejme máme tu aj jednu vec, čo sme robili tu s túto prítomnou Lenkou z Inferna na policii, s ktorou občas spolupracujeme. Napríklad mňa tam môžete počuť pomerne často nadávať v poslednom čase. No, nádherne číta. Ja krásne čítam, ale ja ešte krajšie nadávam. Máš ukážku? Nie, nemám ukážku. Škoda. Je na YouTube. Ale ja ju mám. Však keby sme chceli, tak na YouTube ju nájdeme. Hej, ale nie, našťastie to nie je pripojené na internet. Robili sme crossover, okienok. Ale ja mám notebooku. Hej. No, tu mám notebook. Aha, to je to. Nezabudol si, že Lenka chce urobiť recenziu na Jurský park, že nie? Musím pred ňou obrániť Krajkna a jeho druhú najlepšiu knihu vôbec na základe, ktorej bol natočený film patriaci do mojej najobľúbenejšej 15-ky. Živý, alebo sa nevrátim vôbec. Teplo sa obleč, vonku je zima. Živý, alebo vôbec. Zabav sa. Chystáme inak ďalší crossover, tento raz o nevieme ešte kedy, ale chystáme o Arrival, čo bol film, tak poviedka, podľa ktorej bol natočený Ted Chiang, príbeh tvojho života. Vyšla teraz aj v slovenčine. No a že sa dá vlastne reklama robiť aj pomerne minimalisticky, tak toto je teaser na okienka, ktoré boli o Avengerov 2. A jedný z toho podľa mňa najhorších okienok. No totiž my sme na tom boli v kine a oni dávali také postavičky ku Coca-Cole. Ale boli len dve. Ale to bolo drahšie, ale my sme to strašne chceli, tak sme si kúpili.
a potom mi napadlo, že urobme z toho teaser. Áno, a ja zbieral som istú dobu Lego minifigures a hento je jedna z mojich obľúbených figúrok, majú dokonca dvakrát. Prečo? Lebo chlapík oblečený jak párok do pekla. Sosišparty to bola veľká sranda. No, čiže ako sme už hovorili, tak napriek tomu všetkému, že on ten úspech na YouTube dnes je definovaný väčšinou tými pozretiami alebo odbermi alebo takýmito vecami, hej, ale... Väčšinou sú úspešné blbosti. Áno, väčšinou takéto natieranie si nutelí na ksicht a žratie šišiek. Alebo hovorenie 10 minút o ničom. Ja mám rád šišky, ale na videu by som ich nežral, hej, je to nechutné. Hovorenie 10 minút o ničom alebo o tom, čo som prečo si kúpil. A hej, že bol som v obchode, kúpil som si Coca-Colu za 2,50 a potom som bol... Viete čo, nepochopím, počkaj, dievčanské kanály, ja ste tu dievčatá, čo sledujete, vysvoje takéto kanály pre dievčatá, tínedžerky, nepochopím, jak sa to volá. Neháčim do jedného predsa, že to nemôžu. Neháčim, ale fakt je, jak sa volá ten formát? To je moda. S tou modou, mod, bu, nie hal. Áno, to nie, je hal, je to, že ukazuje, čo si si kúpil, ale keď postáva len v lese a ukazuje, čo má na sebe oblečené, bez žiadneho komentára. Ale urobme to so žrádlom, Ďuri. Lookbook. Akože, ja rozumiem, že ono môže byť sranda, keď sa dozvedáte to nakupovanie, keď ukáže, čo kúpila, kde, z akej to látky. Tomu rozumiem, to má aj praktické využitie, pôjdeme si to kúpiť, je to pekné, blablabla. Ale keď len postáva v lese... Sa tam stratila možno. V čom je pointa? Ale nie, ale teraz mi napadlo, že urobme to so žrádlom, vieš, že bol som v jednote a kúpil som si chleba za 75 centov a tiež som si kúpil rajo maslo rozpečené za euro. Ale to bude troška vykrádačka, lebo naprosto retardovaný tuším spravil unboxing. Nie, on robil vegetariánske tortily. Ja, ale niekto, viem, že som našiel na YouTube unboxing horálky. Prečo o tom neviem? A to je tušený celý kanál, kde presne robí toto, potom tam bol unboxing, bagety a tak, ale horálky bolo prvé video a to bolo najlepšie. Na horálku. A to bolo to, ale to bolo úžasné, to bolo úplne seriózne, že no, máme tu obal, ja si z toho pamätám troška iný obal. Krása. No, čiže v podstate, napriek tomu, že rastie to pomaly, ale v podstate my sme vedeli od začiatku, že keď pôjdeme do tej popkultúrnej témy, ona u nás, napriek tomu, že sa dostala do toho mainstreamu, tak u nás to nebude mať až taký dosah. Preto tu o tom teraz kecáme, lebo dúfame, že ho rozšírime. Hej, keby ste chceli nejaké teoretické pozadie za tým, existuje čosi ako subkultúra, ale keďže je nejaká mainstreamová subkultúra, tak tá subkultúra normálne, že sa stretávajú pravidelne ľudia, majú nejakú hierarchiu, vydávajú si vlastne časopisy, dneska už nefunguje. Ale my sme vytvorili formát užitočný presne vyslovene pre takýchto ľudí, ktorí to subkultúrou doslova žijú, že je to životný štýl. A my sme tým pádom vedeli, že to publikum nebude veľké a až by aj hypoteticky mohlo byť veľké, že nejak sa to medzi tým nebude šíriť, lebo neexistujú, tak zanikli, už nevznikajú fanziny, už nevznikajú pravidelné stretnutia ako v 90. rokoch, ktoré si ja pamätám matne, ale rozprávali mi ľudia a tak ďalej, proste tak informačné kanály. Ale tak do toho sme s tým išli. Dobre, takže my by sme to aj pomaličky uzavreli. Počkaj, Marek, pointa. No však pointa ako nezarábať... Že musí v tom byť srdiečko, hotovo. Nie, ako nezarábať na YouTube, jednoducho točte, čo chcete, ale nedajte si tam reklamu. A samozrejme, áno, vypnite reklamu, ja som to robil... Nikdy nič nezarobíte, zaručené. Každopádne, chceme ešte upozorniť, že áno, celý diel z týchto troch dní bude v pondelok ráno na kanáli podcastu, nájdete to na YouTube, normálne to napíšete tak, ako to vidíte tam hore, čiže ak budete vás zaujímať, bude tam vrátanie tejto prednášky, predchádzajúcej prednášky, nasledujúcej prednášky a pár ďalších vecí. Bude tam samozrejme výsledok všetkých cosplay súťaží, originál cosplay, všetky tieto veci tam vždy máme pokryté. Vrátanie všetkých vecí, cosplay ktoré divadlo. Cosplay divadlo, keď sú krsty kníh, literárne veci, tak tiež ich máme pokryté tam. Čiže ak sa budete chcieť náhodou vidieť a budete náhodou na nejakom z našich záberov, alebo budete len chcieť vidieť zhrnutie toho konu, môžete si to hneď v pondelok ráno o 9:00, možno aj skôr na YouTube pozrieť, lebo pravím, ja nepovedal.